nachádzame sa zrejme na takom, nazvime to, že otočnom bode našej cesty a mali by sme sa pomaly začať vrácať do hlavného mesta z toho dôvodu, že onedlho nám skončia termíny toho výcviku a toho druhého jobu, čo nám bežia. Teraz sa k tomu žiaľ nevieme dostať, ale keď prídeme na naše územie, čiže niekde zhruba sem, tak už by sme mali vidieť nejaké časové horizonty. Je 16. myslím, že do nejakého zhruba 20. treba byť doma. Takže môžeme to otočiť niekade tadeto. Aj tadeto by sa síce dalo, ale tu je nejaký bandit camp, tak môžeme skúsiť ten vyriešiť. To bola rýchlovka. Zároveň sa tam niekde asi aj vyspíme. Čiže je 17. ráno. A ak je tu tých banditov nejako viac, ako je slušné, tak máme problém. A ja by som možno to poriešil tak, že by som načaroval požehnanie, aspekt sokola a tu na chlapec, no vlastne už toho veľa nemajú, tak nič. Tak poďme vyprovokovať stretnutie. Hej, nechajte mi niečo, áno? Len stoj, kde sme ťa postavili a pozeraj, či niekto nejde. Takže toto je asi šéf. Brada so zbytkami jedla z predošlého dňa, ten musí byť úžasný. Berta. Nepišti, my sa vždy staráme sami o seba, nie? Ha, pravdu máš. Shorty, čo sme sa o teba niekedy nepostarali? Haha. No, takže zjavne ten Shorty sa ani nesnažil strážiť a pozoroval, čo tam oni robia okolo čerstvej koristi. A zrazu nás zbadali. Shorty, ty riťohlav, nemal si strážiť? Hej, niekto prichádza, vytaste zbrane. Á, Hendrik ma spoznal, kto vie ako, však sme sa nestretli. Láňajú. Kto ste začal, čo tu ide? My sme vaši oddaní poddaní. Počestní banditi. No. Čiže pracovali so Steglordom a odkedy som ho zarezal, tak pracujú sami pre seba. Vy chcete vstúpiť do mojich služieb? Unbelievable. Áno, vaša výsosť. Pravdepodobne si mýlia postavenie banditu s vyberačom daní. To sme tu už mali. Keď k Olegovi takto chodili týpci od Steglorda. Aj chlapci a dievča, toto nepôjde. No, v podstate krpec má pravdu. Zavri hubu, Shorty. Valéria je offended. Ako nie, že by nemala svoju pravdu, no ale však no. Valéria sa Hendrikovi zjavne páči, tak ju vyhadzuje Berte za vzor. Vaša výsosť, vezmete ma do vášho rozprávkového zámku, zabudni.
Ako, vedel by som si predstaviť, že ich zhnusene pošlem do niekam, čiže niečo takéto. Ale chcem nasrať Valériu? Asi nie, tak asi takto. Regovi sa to zjavne nepáčilo. A v tomto má Valéria pravdu, že práve kvôli takémuto odpadu to tam vyzerá, ako to vyzerá. Takže, Reg. Sem. Tu niekde. Bertu, povedzme. Týpka. Hendrika. A ja by som asi tiež buď Hendrika, alebo... Neboli zrovna najslabší. Kokos, to čo tam boli za damage, to si pozriem. Hendrik bol nejaký moc dobrý. A tak pekne, to moje zásahy sú celkom zaujímavé. Rek to celkom dostal. Vlastne nie, nedostal. Toto nebolo také zlé. Zaujímavé. No dobre. Vyzerá to tak, že sa tu aj vyspíme, ale keď už sme tu, tak samozrejme najprv si pozrieme trosky. Ó, myslím, že sme si výrazne pomohli. Čiže... Dobre. A... Klasicky preskúmame všetko, čo sa dá. Ani to nie je veľká lokácia zjavne. No, ten stav, v ktorom sa nachádzajú, by som povedal, že potrebujú sa nutne vyspať.
Aha. To nebolo také zlé celkové. Dobre, takže myslím, že môžeme sa utáboriť priamo tu. Podľa môjho názoru už majú aj dosť veľkú záťaž, no jasne. Dosť veľkú záťaž, ale videl som tu zaujímavé veci typu, že všelijaké čarovné meče. Čiže... krátky plus jednotka. Čo má tu na pani kolegyňa? Krátky plus jedna kompoziťák, takže je na tom lepšie. Ale ešte som tu videl... liečenie ľahkých zranení, to by mohla povedzme tu náslečna dostať. Bastard plus jednotka. Táto má bastarda, že? No, tak práve si pomohla. Konečne má poriadnu zbraň. To bol dosť výrazný problém. No a tu na pani kolegyňa tiež krátky meč plus jedna. No čo je? Tak. Dobre. Vyzerá tu fajn. Len ešte tu bolo niečo. Stredné brnenie, kružková zbroj plus 2. Čiže toto je zhruba rovnaké. Hej, dá sa povedať, že sú úplne rovnaké. Aj čo sa týka... ale tak je to, povedal by som, že finančne zaujímavejšie. Dobre. Myslím, že je to dobre tak, ako to je. Máme obrovskú záťaž. To znamená, že mali by sme sa jej čo najrýchlejšie zbaviť nejakým spôsobom. Toto je čo za opašťok? Dexterity. No to je pekné. Takže kto má ešte miesto na opašťok? No, zatiaľ ja nemám opašťok. Tak si vezmem dexteriťák. To je neuveriteľné. Aj keď ja by som potreboval možno skôr nejakú constitution alebo také dačo. No ale v každom prípade aj toto je pekné. A to je asi všetko, čo vieme v tejto chvíli spraviť. Ideme spať.
Takže fajn, no. Poďme sa utáboriť a preliečiť a tak ďalej. A nemŕtvej elfici ukuchníme. Jethol, you were a judge for many years in your homeland. I don't understand. What made you turn against the law? Laws are written by those in power, and not to constrain themselves, but to dominate the powerless. He who respects the law is worthy of contempt, like a slave who honors his shackles. Dobre. A poďme dúfať, že nebude žiadny encounter. Aha. Tak prácku máš problém, môžem ti pomôcť? Myslím, že najlepšie to bude takto uhrať. Dobre. Uložíme. A poďme. All according to plan. Hops, ale mali by sme sa možno trošku preliečiť. Do zeleného štádia. Dobre, a ešte sama seba by trošku mohla. Dobre, a môžeme ísť ďalej. No a poďme ďalej a niekde smerom k tomuto brodu sa skúsme dostať. Aha. Čože? Jaj, tak ako to máte smolu, deti moje. Docela výraznú smolu. Let us strike as one. Unworthy. Considering provoked. Výborne. No, zbroje asi nebudem brať, ale zbrane môžu byť, tie nie sú také ťažké. A môžeme ísť ďalej. Oni sú už strašne preťažení a to je problém. Aha, ešte sme tu nechali.
A možno nejaké zbroje, také lavendové. My sme mohli vyhodiť. Presne tieto padet. To je také, že... Veľmi zlý pomer cena výkon. Takže pokúsime sa to týmto spôsobom vyvážiť. Fajn. A ešte nejaké štíty, to je tiež príšerné. Ešte nejaká malá maličkosť, ktorá je ťažká a nestojí za nič. Čiže ešte jedna nejaká taká primitívna zbroj alebo štít. Takto. To už nie je až taký katastrofizmus. Dobre, myslím, že toto je v poho. Ale... Dobre, môžeme nechať tak. A poďme ďalej. A asi tade to bude najkratšia cesta. Ouč. Sme unavení. To je zle a už je 18. večer. Takže asi by sme mali znovu kempnúť. Bez ďalšieho manažmentu. I will return to Kionin one day. Walk the streets of Idara. Find the wretch who reported me to the Elven Eldest and drain them of their blood, drop by drop. Jetal je dobrá drastička. Takže 19. večer, to vôbec nie je dobré. Dvadsiateho do obeda. 20. ráno. Alebo noc. Niekto tu volá o pomoc. No dobre, poďme na to takto. A to je koniec mapy normálne. Dobre, poďme po ceste. Aha, bandita. No čo? Á, tak, to skúsme na automatiku. Výborne. Aha, to sú nejakí... Konjúher. Aha,
No dobre, takže toho konjurera treba odpísať ako prvého. This is for you. A zvyšok je tak trochu jedno. Super. Tu je nejaká cedula. Moment, to čo je toto tu? List, čiže to bude... Moment. Čiže... Ten... Mŕtvý... Je asi Lexen a toto mu píše... Aha. Čiže niečo ako dopis od ženy. No tak má smolu. Čo je to za cedulu? Pokračujte opatrne v pásce. Zaujímavé, to je koniec mapy, tak poďme hore. Aha. No dobre, takže... I did as you asked. Výborne. Ďalšia pasca. Ešte lepšie. Ďalšia pasca. Done and done. Výborne. Stále lepšie a lepšie. Ono sa to tu asi oplatí celé presnoriť. A tu je Bartolomeu Delgado. Sranda týpek. Výborne. Vyzeráš byť vzdelaný chlápek, čo robíš v tých lesoch? Skúma. Dobre. Áno. Octavia to zjavne chápe. Tie pasce sú tvoje? Áno. Že je tam napísané upozornenie, a čo keď niekto nevie čítať? Tak čo už? A čo miestni banditi? Obávaš sa ich? No, skúšali niečo raz, ale... A máš niečo na predaj? Jasne.
Wow, tak tomuto hovorím, že celkom zaujímavý výber. No, predajme mu všetky naše nadbytky. Aha, toto je plus jednotkové. To by som možno ešte nechal. A síce... Potrebuje to niekto? Aha, ľahký štít plus dvojka, to je výborné. Tým preďo. Toto by som možno ešte nechal pre trpoša. Aj toto by som možno ešte nechal. Predajme všetko, čo sa dá. A čo zrovna nepotrebuje, napríklad antikvára. Začína to byť celkom zaujímavé. No, vyzerá to celkom zaujímavo. Dva pol tisíca momentálne. To je pekný zisk. Výborne. Chlapík má veľmi zaujímavý tovar, keď sa tak vezme. Ono aj ten palcát, tento, je zaujímavý a v podstate aj táto sekerka a toto by mohli byť. Dobre, to zatiaľ by som možno nechal, ten núk plus je, no, tiež ešte nechám. Dobre. A... Čo má, no, toto by bolo pekné pre mnohých. Toto by bolo dobré na oných, na trolov. To si možno preto niekedy prídeme v blízkej dobe. A aha, toto je to, čo chce tá nymfa, čo drží tých drevorúbačov v zajatí. Tak to by som zobral a toto by som zobral. To je výborná vec, to je ďalších 100 libier nosnosti navyše. A... V podstate aj toto by bolo zaujímavé, aj toto a aj toto. Ale zatiaľ sa mi do toho až tak nechce.
Dobre, tak zatiaľ takto. Výborne. Takže sme si poobchodovali a ja by som tak povedal, že... Aha. To sa oplatilo. Takže urobil by som takú vec, že by som pochodil oblasť, či ešte niečo neponachádzame. Aha, úplnou náhodou sme našli. No, tu sme boli. Poďme naspäť. Ja tak tipujem, že tých pastičiek tam ešte pár bude. Aha. Len či nebude nasraný, že sa mu tam hrabeme. No, asi si to nevšimol. Že treba kľúč, ale tu je hlavne pasca. Dobre. Sem sa možno aj vrátime ešte. Mhm. What a surprise. Chlapec by mohol byť na nás oprávnene naštvaný, ale sorry ako. Takýto tréning na pascách sa vždy zíde. Interesting. Done and done. Výborne. Octavia zbiera bodíky. As it should be. Oh, look. Broken a nail. Aj, aj. No, trošku sme to dostali, ale nevadí. Á, už ho počujem. Toto je ten... Zjavne sa nevie dostať preč kvôli pasciám, tak by som povedal, že tie pasce treba ešte trošku vychytať. How curious.
Request. No, mohla by doliečiť tu na Amiri. Dobre. All according to plan. What a surprise. Aha. Je. Tak to sme pokašľali trochu. Ale tak čo už, máme liečivých blbostí dosť. Somebody save me! Vyložené nic moc toto. Moc sa jej nedarí, ale vďaka tomu, že má celkom dobrú evasion, tak z toho celkom vykorčilovala. No dobre, ja by som to asi doskúmal. Follow my lead. All according to plan. Well. How curious. Aha, tak, tak to nejako. I did as you are. Výborne. In due time. Mhm. Okay. Mapy. Alebo že by sa sem ešte dalo dostať. That is not far. Dalo. Aha, tam sú nejakí blázni. Alchymista, sakra, tak to je zle. Unworthy. Consider me provoked. Aparane sentence. Moment, prečo ho už nemám naštudovaného? I'll cut you. No výborne.
síce nic moc, ale ustali sme to. O, super. Ešte tu nás sú nejaké mŕtvolky. Tear them apart! This should do it. Let us strike as one. No dobre. Request. Asi by sme zase mali doliečiť. Stačiť. Aha, troll. Dobre, takže teraz toto. Dúfam, že to vysármne. Done and done. Výborne. Aha. Ešte tu je niečo. Takže mali by sme ísť za tým pacientom. Kde je? Tu je. Bosý chlapík v roztrhaných šatách. Zjavne je hotový. Hej, čo je s tebou? Čo sa stalo? Pomoc! Som Wayne. Áno, tak to je ten Wayne, čo tam na začiatku fakt bolo počuť na kraj mapy. Takže Wayne, čo sa ti stalo? My sme obchodníci Lexen a ja. Lexen, to je ten mŕtvý. Obvykle ideme, chodíme navštíviť miestneho mága, prinesieme mu potravu a dáva nám za to magické blbosti na výmenu. Aha, čiže... Výborne. Takže zjavne nabehol na pasce a tak ďalej a tak ďalej. A my riesne ho hotová. To si tu ako dlho? 4 hodiny, možno viac. Počkaj, ty tu stojíš a vreštíš 4 hodiny, pretože tu môžu byť pasce okolo teba? A kde máš topánky? Búm! Takže sa chceš dostať na cestu. Ehe. Dobre, takže čo, dám ho Octavii ukludniť? No jasne, môžem. Alebo by som mohol skúsiť Chaotic Good. Že ho nakopem, ak nepôjde. Hehehehe. Dobre. As it should be. Mohli by sme ho ísť čeknúť. Dobre. No, a okrem toho sme našli Lexena, tu máš jeho brošňu.
Ďakujeme. Čau. No. Ešte sme tu našli nejaké veci, ktoré by sme mohli predať, aby sme boli ľahší. Takže ja by som... Toto nebolo zrovna ideálne. Tie nábehy na pasce, to sme si nepomohli. Ale tak čo už, a inak ten kľúč od toho domu by ma fakt zaujímal, ale nič sme nenašli. Možno ho má u seba ten Bartolomiu, ale tak okrádať ho zatiaľ nebudem. To keď nebudem mať čo robiť, tak to možno skúsim. Takže poďme na to takto. Toto. Potom. Citrín. Ďalšia perla. Krveľ. Bastard plus jednotka. Jedného takého už máme, ale môže sa zísť. Toto sú všetko také nízko rozpočtové veci. Aha. Toto je ťažký štít, ktorý je pomerne... To je niečo pre trpoša, to je perfektné. Full plate. Mighty Constitution, to by sa možno niekomu aj zišlo. Aha. Čo je toto? Á, Fireball. Natural Armor plus 2, výborne, stále lepšie a lepšie. Stále lepšie a lepšie. A to by sa určite ten Natural Armor niekomu zišiel, ale ja viem, komu to dám. Dám to Christianovi. Ten má mizernú zbroj. Dobre, toto je v pohode. A nemyslím, že by sme tu momentálne vedeli niečo kúpiť. Ako toto je samozrejme veľmi zaujímavé. Ale inak... To je Constitution... Dobre. No, dobre, a myslím, že môžeme zmiznúť z lokácie. A vzhľadom na to, v akom sme stave, tak by sme mohli ísť asi rovno domov.
naša ďalšia cesta povedie asi priamo do hlavného mesta. Je 20. skoro ráno, takže máme čo robiť. Chceme ísť priamo sem. Moment, čo tam bol za event? Aha. Čiže okolo 2. po obede sme tam. Áno. No a chceme ísť priamo do trónnej miestnosti. Myslím, že bude čo robiť. Fajn. No. Teraz by sme si mohli pozrieť, že čo tu máme nové. Takže Ezvankyho offer je práve hotový, výborne. Tristanov tréning je práve hotový, výborne. A máme tu nejaký event, návrh kooperácie. Dobre, tomu sa budeme venovať asi neskôr. No, akože hneď, ale áno, kvázi trošku neskôr. A potom tu máme tieto veci. V podstate to isté v blede modrom. Dobre, a ešte by sme mali, pokiaľ viem, postaviť niečo v meste. A áno, aj do tohoto sa pustiť. Dobre, čiže situácia je taká, aká je. A predtým, ako začneme riešiť veci, poďme si pozrieť žurnál. Čiže... toto tej... nymfe Melianze zaniesť, to je v pohode. To by sme mohli zvládnuť. Ďalej tu máme ...34 dní do ďalšieho vývoja toho prekliatia, to je tiež v pohodičke, by som povedal. Čiže máme bohatú rezervu. A mohli by sme sa ísť trošku prehrábať tu na matrošom. Čiže tieto artefakty všelijaké, to nie všetky sú celkom použiteľné. Zrovna tento sa môže hodiť. Keby sa to dalo nejako automaticky usporadúvať, to by bola paráda.
Ten náhrdelník, aha. Čiže ten nie je taký jednoznačný. No dobre. Vlastoch sa možno zíde, dvojbriťák sa možno zíde. Toto sa dá predať úplne v pohode. Dobre. Toto môže byť celkom predajné, čiže teraz keď si dám celú posádku, vrátane tu na pána čerstvo povýšeného, tak jemu dám práve túto plus dvojku, lebo on je na tom veľmi zle. Aha, toto má, fajn. A no mám tu Mighty Constitution, tak aspoň dačo zatiaľ, aj keď jemu by sa určite Dexterity hodila viac. Čo je toto? Aha. Dobre, tu na trpaslíček. Toto je sedmička ACčko, toto je devina. Takže half plate by sa mu možno lepšie hodil. Zatiaľ. A toto môžeme predať. Takisto tu má ťažký štít plus jednotku, tak ten, čo sme našli tu na, je lepší. Dobre. No, to by sme mali. S týmto chlapom budú ešte trochu problémy, ale zatiaľ by som mu dal ešte pláštik. Čo je toto? To je jedno, v podstate jemu na nič, ale aspoň ho bude mať na sebe. Dobre, myslím, že toto sme v podstate skončili. A môžem ísť tu na za storytellerom. Predať, čo vieme. Takže toragové prívesky a driadie tokeny. Ale dobre, čiže zjavne máme ešte niečo, čo sa dá dohľadať. Vďaka. No. Takže poďme na to takto. Toto. A toto. Yeah.
aj toto vyzerá, že by malo byť niečo zaujímavé. Dobre, štít ten môžem tiež ešte nechať. Aj toto. Dobre, vyzerá to, že sa niekam dostávame. Ten prsten sa môže ešte niekomu zísť. Vlastne môže, možno onemu. No. Dobre, toto je tiež zaujímavé. Fine. In due time. Dobre. No ešte som chcel, či má prsteň. Aj to má. Dobre. Takže ešte prsteň a nátepníky schováme. Tak. Dobre, myslím, že môžeme ísť predávať, čo máme. A ešte ten kijak prípadne. Takže ďalším našim, nazvime to, že pacientom bude tu na Verdel. A čo peknému predáme? Vlčie košky môžeme. A povedzme zbroj. Aha, toto je tiež pre antikvára. No dobre, prsteň, šúter, kijačik. Štít, zbroj, druhá zbroj, luk, čiže nejaké 3 litre, čiže už máme skoro 30 tisíc. A ako tak pozerám, tak za to by sa už dalo dokúpiť všeličo zaujímavé. Napríklad tu na mitrilová zbroj pre Valériu, aby sme ju odľahčili.
nad tým sa dá naozaj zodpovedne uvažovať. No, môžeme jej to rovno dať. To je desina. Čiže 10, 9 plus 1, check penalty, minus 2. A dexterit, ako to je výborné toto. A hneď sme na tom lepšie. A ako... A čo strpať s Líkom? Lebo on má toto a keď to porovnáme... Tak stále na tom budeme docela dobre. Mhm. A toto môžeme úspešne predať. Poďme sem napríklad. No. Myslím, že toto je už celkom v pohode. Vedeli by sme si tu na vybrať všeličo, len samozrejme zatiaľ to nie je také jednoduché. Možno ešte predsa len by som tu mal urobiť jeden nákup. Všimol som si u Hasufa takýto štít, ktorý dáva okrem iného odolnosť proti ohňu. Čiže pre Valériu sa to môže zísť, lebo ona má iba úplne základný Tower Shield. Tak nech je zhojená. Sú to veľké peniaze, ale myslím, že nebudeme lutovať. Dá sa priamo od Valérie vyťahnuť ten štít? Dá. Super. Tak. A rovno jej ho dám. Bola to ťažká a drsná kúpa, ale myslím, že je úplne na mieste. No a teraz sa môžeme ísť venovať takým veciam ako vládnutie. A problémom toho vládnutia je vlastne taká vec, že tu nastávajú rôzne udalosti, ktoré je treba riešiť. Mnohé z nich nastávajú v určených okamihoch, ale nevieme tak celkom, v ktorých, aj keď ono by sa to asi nejako dohľadať dalo, ale tým prídeme o hru, hej, keď máme metaherné vedomosti. A problém je, že keď sa napríklad nahromadí viac takých náhodných udalostí naraz, tak môžeme nemať človeka na ich riešenie, lebo niekoľko vecí pýta toho istého a proste môže nás to tak povediať zahltiť. Tak najlepšie by bolo, keby sme mohli tak nejako postupne pracovať na tých jednotlivých veciach. Dobre, ešte by som predtým, ako sa pustíme do čohokoľvek, odložil korisť, ktorú zatiaľ nepotrebujeme, čo je toto. Potom... Aj tieto kožušinky. Ono je to vlastne totiž surovina pre niektorých remeselníkov, ako som pochopil z popisu. Takže všetky košky slepo predávať sa nemusí oplatiť. A ešte si to trošku tu na usporiadajme, aspoň zhruba. Toto je na podiv žranica, aj keď sú to tuším pavúčie nohy.
tak. Hop. Čo je? Netrafáme sa do okienka. Dobre. Takže v zásade máme spratané, čo sa dá mať spratané. Takto. Lektváriky by sme mohli dať sem. Hlavne tie liečivé. Ešte nám tu nejaký zostal. Toto je vlastne jedlo. Takže to jedlo by sme mohli tiež v konečnom dôsledku dať sem. A ešte sme tu mali jedlo tu na toto. Tu na toto. Flektvoš. A ešte tu je jedlo teda nejaké, ale zatiaľ tu na hore nemáme vytvorené fleky. A nevadí. No a niektorej z našich dvojručných bojovníčok by sme mohli dať túto protitroliu sekeru. Časom. Takže tu sme spratali, čo sme vedeli. A môžeme sa začať venovať vládnutiu. Predtým, ako sa začneme venovať vládnutiu, by sme si mohli pozrieť žurnál. A v žurnáli vidíme, že ďalší vývoj je za 34 dní. Čo je celkom dosť času, keď sa nad tým zamyslíme. Ďalej tu máme túto vec nedokončenú, Čo neviem, či sa nám podarí nejako narvať. Mali by sme začať stavať nejakú novú budovu v meste. A myslím, že to je momentálne... Toto je ešte nedokončené, fajn. Takže to je také, že mohli by sme skúsiť vybalancovať postupné plnenie vecí s nejakými ďalšími záujmami. A tak poďme teraz na to. Je tu návrh na spoluprácu. No, moment. Ja by som urobil predsa len ešte jednu vec. Ja by som si to proste uložil veľkým saveom. A teraz môžeme ísť na to. Totiž prečo? Je tu tento návrh spolupráce s kupcami z Absalomu. To má na starosti Octavia, potrvá to týždeň a bez toho, aby sme minuli nejaký krízový bod, tak má šancu iba 50%. Čiže keby sa jej to nepodarilo, môžeme sa vrátiť do tohoto bodu a prípadne si to zopakovať. Takže môžeme to takto skúsiť ušetriť ten krízový bod, lebo sa môžu hodiť krízové body o niečo neskôr. To je dosť malá šanca, ale stojí to za pokus. Ďalšie projekty. Preskúmať prekliatie Davika Netleho. To bol ten utopenec. Tak, tu je len jedna možnosť. A toto sa môže celkom oplatiť, lebo veľká časť hry je o prekliatiach vlastne. Je to taký nosný prvok. Takže môže sa toto celkom oplatiť. To potrvá dlho.
Zatiaľ nám tieto veci samozrejme stoja. Čo sa týka ekonomie, to je v pohode, tréning je ukončený, Tristanov a... Čo sa týka Tristana, ten potom môže claimnúť časť zvanú Outskirts, čiže pripojenie tejto časti mu môžeme dať. Neposledná vec, mali by sme teda postaviť prvú budovu v meste. A využijeme práve to, na čom doteraz pracoval trpaslík s tým Ezvankym, že môžeme postaviť zadarmo svätyňu, ktorá, keď sa nachádza vedľa monumentu alebo dlhého domu, tak im dáva bonusy. Takže v pohode môžeme nejakým takýmto spôsobom tak. Výborne. Čiže to je splnená vec a práve sa nám tam zjavila tá úloha, že pridať Outskirts k panstvu. Ja by som z tohoto možno vyskočil, a to z viacerých dôvodov, aby sme si ukázali upgrade v denníku. Hej. A ďalšia vec, treba updatenúť Christiana. V jeho prípade to nie je nejaké veľmi zložité. Proste zostáva klerikom aj naďalej. No a s klerikmi na tejto úrovni nie je veľká robota pri povyšovaní. Takže je to klerik, tak wisdom, samozrejme čo iné. A treba mu pridať k jeho kľúčovým schopnostiam. Čiže celkom určite k religion, celkom určite. No tu je to také, že aj persuasion sa môže hodiť, lebo on je poradca. Ale to by som zatiaľ možno nechal a dal by som mu buď arkánu alebo svet. To treba nechať tak. Asi svet. Aby to mal aspoň na trénovanom leveli. Takto. No a v tú ranu sme vlastne hotoví. Pretože kúzla mu nabehli samé od seba vo veľkom počte. Toto je ako výhoda tohoto chalaniska v týchto štádiách, že ešte si s ním netreba pri povyšovaní robiť veľké starosti. Snáď by som mu ešte mohol skontrolovať inventár, kde naozaj mu nie je čo vyčítať. Si myslím. Dobre. V túto ranu sme viac menej hotoví, čo sa tohoto týka. A keďže sme po výdatnom použití, tak by som navrhoval ísť sa vyspať.